Na Fitke sa zameriava na databázy. Učí ich ako na bakalárskom, tak aj na inžinierskom stupni štúdia. Je odborníkom na open source a v budúcnosti by sa rád tešil z titulu PhD. Dnes tu s nami v štúdiu sedí Kubo Dubec. Kubo, vitaj. Ahoj. Ty si sa tak nejako divne zaškeril pri tom PhD? Tak to bolo také zvláštne tvrdenie všetko, že som cvičací, som na databázach neučím, ale učím. Dobre, neviem, ako by som to zadefinoval. Pomáhaš učiť. Pomáham učiť, to je dobré. Vzdelávaš študentov. Som súčasťou vzdelávacieho procesu na databázových systémoch, je podľa mňa že pekné. A odborník je strašné slovo. Fanúšik. Nepovažuješ sa za odborníka. Dobre, tak za čo sa považuješ? Máš škálu, že začiatočník, Benjamin, stredne pokročilý odborník. Kde by si sa zaradil? Určite fanúšik. Na Twitteri mám napísané, že som entuziast, ale nemám tam žiadne tweety. Aj na LinkedIne som to tak dal. Takže... Tak akože entuziasticky aj ja chudnem už asi 20 rokov, takže... Tak ja sa už entuziasticky pokúšam robiť nejaký open source už 10 rokov. OK, to je dobrý začiatok. Dobre, ale keď teda sa chytím toho slovička open source, nie možno každý vie, čo to úplne znamená, aj keď dobre sme na Fitke, asi by sme mali, ale nie každý sa s tým možno úplne stretol. Vieš nám tak v jednoduchosti vysvetliť, čo to je, prečo to je, na čo to je? Tak akože veľmi, veľmi jednoduchom. Open source je nejakým spôsobom projekt alebo aplikácia, ktorá sa distribuje so zdrojovým kódom, že každý si môže pozrieť, to je, nazvime to taká priamočiara jednoduchá definícia, ale ak by sme sa pozreli napríklad na definíciu, ktorú spravila Open Source Foundation, tak je to aplikácia alebo projekt, ktorý je distribuovaná s voľnou licenciou, ktorá je editovateľná, nezávislá na platforme alebo na konkrétnom vendorovi. Čiže akože vie tam byť aj trochu špecifickejšia. Čiže mohla by som aj ja, ako povedzme, že som človek, ktorý sa s tým v živote nestretol, môžem tam aj ja nejakým spôsobom prispievať? Samozrejme, že to je podstata. A čo preto musím urobiť? A ako sa k tomu dostanem? Musíš vedieť po anglicky, pravdepodobne. Väčšina sa píše po anglicky a vedieť pracovať s Gitom a to je na začiatok asi všetko. A vedieť spraviť niečo, čo samozrejme, že nemusíš programovať v rámci open source. Tam treba dizajnerov, copywriterov. No dobre, ale keď tam teda každý môže v podstate nejako voľne prispievať, sú tam určité aj nejaké reštrikcie, ktoré sa musia dodržiavať, alebo aby to malo nejakú hlavu petu? Takže samozrejme, tak každý projekt má nejakého maintainera, alebo chief developera, alebo ak sú to už nejaké že veľmi veľké projekty, tak sú tam často celé boardy alebo nejaké demokratické štruktúry. A nie vždy len demokratické. A kde to podlieha to nejakej kontrole. Zhruba tak ten maintainer, alebo vždycky keď sa spraví nejaký pull request, tak sa na to niekto teda pozrie. A tým, že to je vlastne otvorené, každý to môže vidieť. Čiže správny programátor by si mal nejakým spôsobom aj kontrolovať, aké si vnáša závislosti do projektu. A vedel by si povedať, že, lebo takto keď povieme open source, tak každý si pod tým asi niečo iné predstaví a čom sa to líši od takých vyrábaných nejakých softwarových produktov, čo sa stretávame v praxi? Fúha, čím sa to akože líši, tak je to software. Jediný rozdiel je, že tak keď to je open source, tak vidíš ten zdrojový kód. Keď máš jednoducho nejakého vendora, ktorý zdieľa iba binárky, tak sa nevieš pozrieť, že čo presne to zhruba robí. Vieš sa iba na to pozerať ako na black box. Čiže to je asi hlavný rozdiel, akože aj tak veľa komerčných toolov alebo nástrojov je dneska aj tak založené na nejakých open source komponentách, nie samozrejme všetky. Ale tak ten hlavný rozdiel je, že vieš sa pozrieť a vieš si nájsť jednoducho niečo ti nejde, hádže ti to nejaké chyby, no tak potvoríš repozitár, pozrieš sa a ideš hľadať. Vieš nejaké populárne riešenia dať a že asi v akej oblasti a že až aký mali dopad tieto riešenia? Ako aký mali dopad? Tak akože tak Linux je open sourceovaný alebo kernel. Je open source projekt veľmi populárny, na ktorom beží vlastne veľká časť internetu alebo veľa takýchto toolov. A VLC je open source projekt. Alebo čo je ešte také zaujímavé, GitLab. Je celý open source napísané v Ruby a ešte v ďalších iných halúziach. Odporúčam si niekedy pozrieť, ťažké šialenstvo. Díky. A teda asi nemusíme tam úplne vedieť programovať, že sú tam aj nejaké iné možnosti, že jak vieš do toho prispievať, do toho ekosystému celého riešenia. Áno, už ako som spomenul, že potrebuješ tam aj ľudí, čo robia napríklad už nejaký basic management, alebo kreslíš obrázky, preklady. Preklady sú veľká vec, ktorá sa takto, veľa prekladateľov je na projektoch. Čiže nemusí to byť vyslovene iba nejaký coding skill. A čo si myslíš, že ako vyberať, keď porovnáš plusy, minusy
open sourceu a povedzme, že nejakého proprietárneho softvéru, tak podľa čoho by sa mal človek rozhodovať, že čo je pre neho? Alebo čo teda môže priniesť jeden typ a druhý typ? No záleží, čo potrebuješ, to si treba na začiatku hneď povedať. Akože no výhody open sourceu je tak OK, to, že to je open source, neznamená, že to je zadarmo. To je dôležitá vec, že samozrejme tam môžeš mať uvolené nejaké licencie, ktoré ti napríklad zakazujú komerčné využitie. Ale tak vyvíja to nejaká komunita, vieš sa pozrieť, čo to robí. Máš nad tým povedzme, že vyššiu kontrolu, vieš si to nejako upravovať. Na druhú stranu problémy môžu byť napríklad bezpečnosť alebo stabilita, alebo nejakým spôsobom nikto ti nezaručí, že ten projekt bude fungovať 15 rokov. Čiže tam tá komunita okolo toho môže umrieť, presunúť sa niekde inde. A pri tých ako keby komerčných softvéroch, ktoré nie sú open source, tak zase máš tú výhodu, že dobre, no tak platíš peniaze, ktoré nemusia byť úplne malé, ale častokrát to dostaneš s nejakým supportom. Niekto sa ti o to postará, alebo akože to, že si rozbeháš open source projekt a neviem, nejakú famóznu službu, ktorú musíš potom maintainovať, jednoducho skladá sa z veľa komponentov, tak to je tiež práca, ktorú musí niekto robiť. A nemusí to byť vždycky úplne jednoduché. Takže to, že keď si zaplatíš komerčný software, ktorý nie je open source charakteru, tak to vie za teba vyriešiť veľa takých, nazvime to nie že biznis problémov, ale postarajú sa ti už o to nejakým spôsobom, alebo security tam ešte môže byť lepšie vyriešené, alebo to, že vidím všetko, čo je v tom kóde, je taká dvojsečná zbraň. Lebo aj nejakí útočníci, alebo tak samozrejme, že na to sú už mechanizmy, ktoré sa to snažia riešiť, ale stále to vie byť problém. A keď si spomenul tú komunitu okolo toho, tak ako by si ju porovnal, že je podľa teba dostatočná, vieš tam nájsť dostatok podpory, alebo je to ešte len v takom procese, že sa to rozvíja? Akože to je od projektu k projektu. Každý projekt má okolo seba teda nejakú komunitu, alebo sa snaží mať nejakú komunitu. Samozrejme, že sú open source projekty, čo manažuje jednoducho jeden čávo, jednoducho po nociach, alebo ho to strašne najviac baví. Entuziastický čávo. Presne tak. A čiže vyslovene záleží od projektu, máš maintainerov, ktorí sú v pohode, máš maintainerov, ktorí sa ti nikdy neozvú, stoja ti tam pull requesty 2 roky, aj keď si jednoducho pushuje releasy rad za radom. Ale vždycky tí ľudia vedia byť nápomocní, samozrejme, že to nie je také, natrafíš na rôzne typy ľudí, asi ako aj v živote. Možno aj pre juniornejších ľudí je to dobrá cesta, že takú prvotnú prácu nájsť alebo nejak sa ukázať, že áno, že viem robiť, že ten open source môže byť taký, že áno, že vidia, že vieš spolupracovať s viacerými ľuďmi a zároveň vidia, že nerobíš to kvôli peniazom hneď. Že teda to môže byť ako aj dobrá vstupná brána do vyšších. To je dobrý point, akože mať pekný GitHub profil je vo všeobecnosti dobré a je to presne spôsob, ako sa jednotlivec dokáže, povedzme, že relatívne jednoducho zlepšovať v nejakých svojich technických skilloch, lebo tak môžeš si prísť, pozerať si, ako iní ľudia riešili problémy a vieš sa inšpirovať takýmto spôsobom. Častokrát, keď máš maintainerov v projektoch, tak oni ti veľmi radi pomôžu, vysvetlia ti to issue a dajú ti tu na pomocnú ruku. GitHub má na to vyslovene features, ktoré slúžia na to, aby si označoval tikety vhodné pre začínajúcich developerov. Čiže je to dobrý spôsob, ako sa nazvime to, že vzdelávať. A teda keď hovoríme o tom, že hoci kto tam môže technicky prispieť, že ako nejak zabezpečíš tú kvalitu toho a tú nejakú obmedzenosť, že do ktorých vecí môže ísť. Robíš code review. Alebo sa na to vykašleš a pušneš si do svojho repozitára, čo chceš. Tak sa pozná asi dobrý projekt, že či to niekto po tebe skontroluje alebo neskontroluje. Vždycky tam musí byť niekto, kto sa na to pozrie. Alebo ideálne viac ľudí, akože môže to byť iba jeden, ale tak záleží, ako ten konkrétny maintainer pristupuje k svojmu codebaseu a čo sa mu páči a čo sa mu nepáči. A takto, keď vlastne hľadáme nejaké, vlastne vždy, dobre, toto zreformulujem na iné. Teda dispozície je vždy veľa nejakých open source projektov, čo môžeš využiť a nejak ti zľahčia život vždy pri nejakých riešeniach, čo potrebuješ. Podľa čoho ty osobne volíš, že áno, toto je voľba, čo môžem povedať, že dlhodobo mi aj to udrží sa. To je dobrá otázka. Tak záleží, koľko to má hviezdičiek na GitHube alebo na GitLabe, že či tam vidíš, koľko tam je ľudí, koľko máš stiahnutí. A či k tomu existuje nejaká rôzna dokumentácia. Či tam niekto hodil commit aspoň raz za posledný rok. Čiže není úplne vhodné používať projekt, alebo nejakú závislosť, ktorej sa nikto nedotkol 7 rokov. To nie je úplne vhodné. A čiže nech je to populárne, nech tomu existuje komunita, nech
tam je nejaká aktivita, aspoň nejaká, akože to neznamená, že musíš mať community každý mesiac, ale ak vidíš, že ten projekt žije, ja neviem, 25 rokov a má release raz za 2 roky, no tak asi to nejako funguje. Dobre, ale každý nejako začínal a keby sme sa tak vrátili späť k tým tvojim začiatkom, pamätáš si na svoj prvý takýto projekt? Pamätám si na to, to som presne ani nevedel, čo robím. To bol nejaký projekt. A doteraz nevieš. Skúsim si spomenúť. Robil som preklady. Robil som akože internationalization v projekte, ktorý sa volal The Head, čo bol nejaký výsledkom Google Summer of Code, čo sa konal niekde v Rusku, či čo. A ja som tam doimplementoval preklady a The Head je vlastne, myslím, že na Slovensku, po slovensky sa tomu tiež povie, že klobúk, to bolo niečo, že vyťahuješ si slova a hádaš tie slova, dáš si to akože na čelo, niečo také. A oni sa k tomu snažili robiť akože zdigitalizovať to, takže ja som tam riešil, že aby to nebolo iba po rusky. A dostal si potom nejako aj na tú spätnú väzbu? Nie. Takže to bol ten príklad. Myslím, že ten projekt už je asi aj mŕtvý. Jednak už asi Google, neviem, či ešte operuje. Dobre, ale aspoň si sa z toho minimálne niečo naučil. Určite, bol to pre mňa veľmi, veľmi dobrý zážitok. Akože niekto kontroloval tie merge questy nejako, ale či ako sa to dostalo do produkcie, to bol študentský projekt na strednej škole. Dobre, a potom si počas tej cesty veľa projektami prešiel a nejaký taký najzapamätateľnejší, ktorý ti tak najviac udrel a ešte teraz si naň pamätáš a najlepšie naň spomínaš? Napísal som knižnicu na manipuláciu s GPX súbormi v PHPčku. To bolo super, to bol úplný random. Momentálne to je asi jediná použiteľná knižnica na parsovanie GPX v PHPčku. Mám až 110 hviezdičiek, tak som na seba úplne fest dobre. Stále veľké nič a to trvalo 5 rokov, kým som nazbieral, ale tak blížime sa k 1 000 000 stiahnutí o pár mesiacov. Tak o chvíľku budeš mať minimálne plus ďalšie 2-3. Presne tak, ale akože to stále, že to sú že malé čísla, čo sa týka popularity nejakých open source projektov, že je to nič, alebo to je tak aj dosť úzko. A v akých číslach sa to potom pohybuje, keď už môžeš povedať, že toto je naozaj populárny dobrý projekt? Už keď už máš tisíce hviezdičiek, tak už to môže niečo znamenať. Už keď máš 15 000, tak si frajer. To už je niečo. Tak môžeš dokreslovať po večeroch. Dobre, posledná otázka, Kubo, na teba. Čo by si robil, kebyže na deň sa staneš neviditeľným? Oddychoval asi. To fakt by si nejak inak nevyužil. Lebo iní ľudia by ma nevideli, takže by som mal konečne pokoj. Ale maily by ti stále chodili a stále by si bol zháďaný. Keď som neviditeľný, ale nebudem čítať maily. A nejako inak by si to fakt nevyužil, že toľko možností, zober si, že máš aj neobmedzené množstvo čohokoľvek, ty by si proste ľahol a spal. Akože nevravím, že to nechápem. Ale vieš, to je potom také amorálne. Čo mám ísť pozerať jednoducho do šatní sa na ľudí, alebo ja neviem, chápeš, že to je také zneužitie takejto moci, že čo by si spravil, čo sa dá spraviť dobré, keď si neviditeľný. Tak nemusíš sa ísť pozerať do šatne ľuďom, ale ja neviem, sme tu na Mlynskej, tak blízko máme zoo, vieš, tak sa môžeš prešmyknúť, pozrieť zvieratka. Zadarmo sa pozerať na smutné medvede. Akože ja naposledy, čo som bola v tej zoo, tak som tam videla cikajúcu žirafu a pre mňa to bol že zážitok. Ja tam oplul orangutan, keď som tam bol na školskom výlete. Tak a vidíš, mohol by si mu to vrátiť a nevedel by ani k tomu to vlastne vracia. Neviditeľný plúd na opice, akože dobre. Páči sa mi, ako to je absurdné, že s tým by sa dalo niečo robiť. Tuším, že aj on vedel tuším fakovať prstami ten orangutan ešte, akože on bol solidný. A neviem, či to nemýlim ešte so Strátkou. Je v Ostrave zoo? Neviem. No dobre, tak ja verím, že zvyšok tohto večera a dňa, ktorý ťa ešte čaká, môžeš využiť ako keby si bol neviditeľný a môžeš ho ísť teda pooddychovať, preležať, čokoľvek už budeš chcieť. Ďakujeme, že si ku nám prišiel. Rád som sem prišiel, bola to zábava. Vážime si, že si napriek tomu, že si mohol oddychovať, bol tu s nami. My sme ťa veľmi radi počúvali a prajeme ti len viac entuziazmu do toho života. Ďakujeme. Ďakujem, že ste mohli byť. Ďakujem.